Bratranci Škantárovci, úspešní reprezentanti Slovenska vo vodnom slalome v kategórii C2. Počas svojej kariéry dosiahli mnoho cenných výsledkov. Od roku 2004 patria do absolútnej svetovej špičky. Potvrdzuje to fakt, že získali 11 medailí z vrcholových podujatí, z majstrovstiev sveta a z majstrovstiev Európy. V roku 2014 sa stali svetovými jednotkami vo svojej kategórii, keď vyhrali majstrovstvá Európy, 3 kolá svetového pohára a získali 3. miesto na majstrovstvách sveta. Jednoznačne sa tak zaradili medzi najväčších favoritov na zisk zlatej medaily z olympijských hier v Riu 2016. Staňte sa súčasťou úspešného tímu a hrdým sponzorom slovenských reprezentantov Škantárovcov. Využite šancu byť súčasťou úspechu olympijských reprezentantov a spolupracujte s profesionálmi. Celé Slovensko, aj vaši zákazníci to ocenia. Držíme palce Lacovi a Peťovi v boji o olympijskú medailu.